Ahojte, som Danka Barteková, som športová strelkyňa a medailistka z Londýna. Nielen športom je človek živý, ja si rada užívam život a k tomu mi dopomáha aj veľmi kvalitné a dobré vínko. A dôvod, prečo dneska sedím tu v reštaurácii UFO je to, že mám už po sezóne, to je prvá vec. Môžem si užívať pohodičku, mám sa dobre. A tá druhá vec je, že tu sedím s týmto krásnym vínom. Je to víno, ktoré je moje, pretože prvýkrát som sa stala vlastne takým poradcom pri vytvorení úžasného vínka s vinárstvom Berta. Ten koncept vznikol už minulý rok. Dohodli sme sa, že si vyberiem z produkcie víno, ktoré budem ja považovať za to najlepšie a rozhodla som sa pre Cabernet Sauvignon. Dôvod prečo? Cabernet Sauvignon je, že mám rada suché vína. Mám rada vína, ktoré sú na všetky príležitosti. Nie je to len na to, že si večer sadnem na terasu s kamarátmi a otvoríme si ho pri západe slnka, pri tej grilovačke a hodí sa naozaj ku všetkému. Ale rada si víno otvorím doma, pri telke, takisto k obedu, keď mám šoféra samozrejme. A proste užívam si ho. Je to víno z vinárstva Berta zo Strekova. Je to rodinné vinárstvo, ktorého vína sme sa rozhodli v rámci spolupráce s reštauráciou UFO, ktorej dneska sedíme, je to nádherná reštaurácia, ho vám chcem odprezentovať, lebo toto víno sme vybrali špeciálne k menu, ktoré sa tuto varí chalanmi z reštaurácie. Pri každom jedle je veľmi dôležité, aby sa vybralo vhodné víno. Spolupracujem s našim somelierom pri výbere degustačného vína k menu. Je veľmi dôležité, aby dobré víno bolo vhodné vybraté k dobrému jedlu, aby sa to spolu nejak znašlo, spojilo. A správne nakombinované víno s jedlom umocní ten zážitok a človek odchádza nadšený. Takže kvôli tomu toto rúžové víno, ktoré je z odrody Cabernet Sauvignon vyrobené, je to veľmi elegantné, veľmi jemné rúžové víno. Vôbec si nepredstavujete také tie nabúchané, výrazné tóny. Skôr sa jedná o naozaj niečo veľmi svieže, veľmi elegantné a veľmi také minerálne. Takže víno a celkový ten proces výroby vína bol veľmi jednoduchý, presne takisto ako pri hoci ktorom inom rúžovom víne. Najskôr sme mali hrozno, samozrejme to bolo pomleté, rmúd sa potom prečerpal do lisu, pneumatického lisu a tam nastal taký trošička zlom, pretože sme sa rozhodli dať samotok zvlášť, to znamená mušt, ktorý vytiekol bez akéhokoľvek mechanického stláčania. To putovalo do jednej nádoby, kde prebiehal samozrejme aj fermentačný proces oddelenie od ružového vína, alebo toho hlavného ružového vína, ktoré sme mali. Celý kvasný proces prebiehal separáto, jak už brat spomenul. To znamená, že jej kvasilo pri inej teplote, pri iných podmienkach, takisto ako hlavné rúžové, ktoré kvasilo zas v inej nádrži a malo svoju mikroflóru a vlastne svoje prostredie. Áno. Potom sme víno dostali do tejto podoby, to znamená, že to prefiltrovalo, naflašovalo sa a tomu ešte predchádzalo zo pár desiatok stretnutí s Dankou, kde sme si doľaďovali jednotlivé detaily. Toto víno, ktoré sme nakoniec vybrali, ktoré som v priebehu celej tej fázy a celého toho procesu prechutnala niekoľko, možno desiatokrát, nakoniec sa z neho stalo vínko, s ktorým som ja úžasne spokojná, pretože je svieže, má krásnu farbu, krásnu vôňu, tou chuťou prekvapí, pretože je možno trošičku sviežejšie, ako naozaj vyzerá, ale nie je to také klasické rúžové slovenské víno, nie je také ovocné. Napriek tomu je pre mňa proste synonymom toho, že keď si ho otvorím, tak viem, že môžem očakávať kvalitné vínko, z ktorého proste budem mať dobrý pocit, má dobrú chuť a viem, že bude chutiť všetkým. Myslím si, že takisto ako signature drinky v dnešnej dobe patria k dobrým barom, takisto patria aj signature wine k dobrým reštauráciám. Z pohľadu do budúcnosti si myslím, že je to veľmi správny krok pre akúkoľvek dobrú reštauráciu a zároveň aj veľmi dobrý krok, čo sa týka komunikácie s hostom. Takže týmto by sme vám chceli len priblížiť toto vínko, celkovo už ak ste mohli počuť v celom videu. Vhodné ku gastronómii a dúfam, že vám bude chutiť. Na zdravie. Salut!